Vitajte priatelia, dnes si rozoberieme horoskop na 46. týždeň v roku od 11.11. do 17.11. Horoskop nám v tomto týždni pripomína vzácnosť času. Je to astrologicky naozaj bohatý týždeň. O pocit hojnosti sa od 11. do 17. novembra stará Venuša, ktorá v pondelok vstupuje do znamenia Kozorožec. Predstavte si to. Naša kráľovna lásky a krásy sa ocitá v zemskom, pevnom znamení zverokruhu, kde získava úplne iný nádych. Venuša v Kozorožcovi nie je rozlietaná a extravagantná, ale skôr jemná, elegantná a s vycibreným vkusom. Ako by si obliekla luxusný kabát, sadla si do krásne zariadenej miestnosti a dala si šálku kvalitného espressa. Tento týždeň čaká znamenia chuť po niečom hlbokom a zmysluplnom. Po kvalite, nie po kvantite. U znamení zverokruhu, ktoré v 46. týždni hľadajú stabilitu vo vzťahoch, predpovedá horoskop skvelé obdobie. Venuša v znamení Kozorožec dáva znameniam túžbu po trvalých hodnotách. Po záväzku, ktorý nie je len chvíľkovým rozmarom. Znamenia tento týždeň možno pocítia potrebu posilniť svoje vzťahy. Chcú sa uistiť, že majú pevný základ a sú odolné voči akýmkoľvek skúškam. Kozorožec nám totiž nedovolí plýtvať časom na niečo povrchné alebo prchavé. Astrológia tento týždeň od znamení zverokruhu vyžaduje ísť do hĺbky a venovať sa tomu, čo má skutočnú hodnotu. Takže ak máte pocit, že váš vzťah potrebuje trochu omladzujúcej kúry, tento týždeň je ideálny na úprimné rozhovory a na budovanie pevných základov vo vzťahu. Od 11. do 17. novembra sa však netočí všetko len okolo vzťahov. Venuša v Kozorožcovi, rozvíjajúca sa už od pondelka, je aj o pôžitkoch, ale o tých sofistikovaných. Tento týždeň totiž predpovedá chuť užiť si dobré jedlo, kvalitné materiály, či dopriať si niečo krásne, niečo, čo vydrží. Žiadne impulzívne nákupy alebo rýchle rozhodnutia, ale skôr jemné plánovanie a ocenenie toho, čo nám osobne prináša dlhodobé potešenie a osobnú radosť. Takže, ak sa vám zachce kúpiť niečo nové a výnimočné, napríklad novú knihu, kvalitný kúsok oblečenia alebo si budete chcieť vychutnať večeru v obľúbenej reštaurácii, prihliadajte síce na peniaze, ale radšej neváhajte. Tento týždeň nám totiž vesmír praje, aby sme sa obklopili vecami, ktoré nám dodajú pocit stability a zmysluplnosti. Čo je pre vás osobne radosné a naplňujúce? Dajte nám vedieť do komentáru. Úvod tohto týždňa teda nie je len o povrchných potešeniach alebo o tom, čo sa nám práve mihne pred očami. Teraz máme chuť na niečo, čo má skutočný význam a čo vydrží. Kúpte si radšej tie nadčasové topánky, ktoré budú vašimi spoľahlivými spoločníkmi roky, namiesto toho, aby ste si zadovážili niečo, čo po sezóne stratí čaro. Na všetko sa dívajte podobne. Trvalé hodnoty vám totiž tento týždeň dávajú viac než prchavé rozhodnutia. Pri jedle to našťastie aj pre zdravie znamení zverokruhu cítime rovnako. Žiadne rýchle občerstvenie, ktoré len zaplní žalúdok. Pod vplyvom energickej Venuše v znamení Kozorožec je nám bližšie počkať si na kvalitnú večeru v reštaurácii alebo si dobre navariť. Tento týždeň je úžasný pre vytváranie dobrých návykov v zdraví. Skvelým spôsobom, ako si jedlo vychutnať, je napríklad pestovanie uvedomelého jedenia. Je ohromne prospešné aj pre celkové zdravie ľudí. Uvedomelé jedenie je vynikajúce, aj keď napríklad chceme schudnúť.
Princípom takéhoto jedenia, ktoré je nám tento týždeň podľa horoskopu blízke, je fakt, že každé sústo si vychutnávame a necháme sa rozmaznávať jeho chuťou a celkovou pokojnou atmosférou. Viac o uvedomelom jedení si môžete prečítať aj vďaka odkazu v popise tohto videa. Venuša v Kozorožcovi nás nepodnecuje len k materializmu. Počas celého 46. týždňa jej kvalita preniká aj do našich vzťahov. Venuša dáva celý týždeň znameniam pocit, že stabilné veci sú veci skutočné. Niektoré znamenia majú tento týždeň potrebu definovať fázu, v ktorej sa aktuálne nachádza ich vzťah. Pozor teda aj na negatívnejšiu stránku Venuše, pretože tlačíme na partnera a na rýchly posun vo vzťahu. Nezabúdajte, že všetko trvalé si vyžaduje svoj čas, o čom presne hovorí aktuálny týždenný horoskop. Venuša v Kozorožcovi môže tento týždeň pôsobiť trochu chladne alebo prísne, keď príde na lásku, ale práve táto seriózna energia je niekedy presne to, čo potrebujeme, aby sa vzťahy upevnili a mohli skutočne rozkvitnúť. Kozorožec nám dáva odvahu hovoriť o budúcnosti a o záväzkoch absolútne bez obáv. V prvej polovici týždňa pristupujeme k veciam pomaly a s rozvahou. Venuša v Kozorožcovi znamenia učí, že niektoré veci stoja za to, aby sme na ne počkali, čím ich oceníme a viac si vďaka tomu vážime ich hodnotu. Ak máte túžbu zlepšiť svoje zdravie, životný štýl, ozdobiť svoj domov kúskami, ktoré majú trvácnosť, alebo investovať do seba, napríklad do vzdelania, tento týždeň je na to skvelým časom. Najvýznamnejšou udalosťou tohto týždňa bude piatkový spln mesiaca v znamení Bík. Piatkový spln predpovedá znameniam energiu, ktorá je priam nabitá pôžitkom a zmyselnosťou. Bík, rovnako ako znamenie Kozorožec, kde sa naďalej nachádza Venuša, miluje krásu a hmotné potešenie. Práve preto je novembrový spln, ktorý nastane presne 15.11., teda v piatok, podporou všetkého, čo znameniam prináša radosť a komfort. Piatok je naďalej čas, kedy môžeme uvažovať o luxusnej masáži alebo o inom spôsobe rozmaznávania seba samého. V závere týždňa horoskop radí usporiadať si domácnosť takým štýlom, aby nám priniesla pokoj a radosť. Piatkový spln mesiaca v znamení Bík nám pripomína, že materiálne veci majú v našom živote svoje miesto, pokiaľ nám prinášajú skutočný pokoj a vnútorné uspokojenie. Piatkový spln v tomto týždni je prepojený aj s témou osobnej intimity a vzťahov. Romantický novembrový spln znamenia naláka bližšie k milovaným. Chcete lásku zdieľať. Užívať si teplý pocit lásky. Je to čas na podporu vzťahov, romantickou večerou pri sviečkach alebo spoločným víkendom v prírode. Piatok odštartuje výnimočne príjemný víkend, ktorý poskytuje posilnenie lásky u všetkých, ktorí o to stoja. Spln mesiaca dokonca pomôže dosiahnuť jasnosť vo veciach, ktoré vyvolávali pochybnosti. Je to tým, že energia znamenia Bík je pevná a odhodlaná. Môžeme sa pokojne rozlúčiť s pocitmi a emóciami, ktoré nám už neprinášajú radosť. Spln mesiaca nám na to dá potrebnú silu a podporu. Novembrový spln ovplyvní celý víkend a ponúka aj nový pohľad na život. Tento týždeň ešte nepovedal svoje posledné slovo. A o tom, aký bude víkend, sa dočítate vďaka linku v popise tohto videa, kde nájdete odkaz na celý kompletný týždenný horoskop.
Drahí priatelia, prajeme vám krásny a úspešný 46. týždeň v roku 2024. Pomaličky pripravujeme aj nové ročné horoskopy na budúci rok 2025. Preto ak sa vám video páčilo, dajte like a tiež odoberajte náš kanál pre ďalšie veľmi zaujímavé videá ohľadom astrológie, predpovede budúcnosti a horoskopu. Čoskoro budú k dispozícii veľké ročné horoskopy na rok 2025. A už teraz je možné povedať, že rok 2025 bude veľmi zaujímavý. Krásny týždeň, priatelia.